To tam, dobre, Ivan, čistá Marta. Marta, idem k tebe. Dobre, tak idem na to, Vaška. Dole si pripravená mentálne na... do píči. Na toto, bude to skôr, Vaška. Myslím si, že to bude najlepšie, čo kedy kto v živote uvidí. A... tak no, lebo... tak robíme to my dvaja, tak ja som to video dokonal úplne, ne? Martuška! Ivan! Marta, kde sme? Čo sa stalo? Ivan, toto susedia! Toto čo je? Pozri, Marta! Koľkokrát som ti hovorila, Ivan, a vy si nevoláte o susedov. Taša! Ivan, už mi dostal ničine, pusti ho. Daj, pozor, daj, pusti, Ivan! Pusti ho. Ja ho chcem. Poď, ideme ho na do postela, ako moje decko. Pinka, ja idem spať, Ivan, dobrú noc. Ivan, on nedýcha. Musíme dať reálne intro, poďme na to. Postav sa dla mňa. Marta! Nebydala sa! Koľko je života? Čo? Nebydala sa koľko je života! Počkaj, sa dívam na teba. Prestaň, Ivan! Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně. Zdraví vás Honza Ment. Dajte, priatelia. Pri našom legendárnom Let's Play. Predstavte si, že ste na psychiatrickú liečebňu a nájdete tam dvoch kokotov unhinged, ktorí sú starí... Pozri, máme Ačku! Ktorí sú čistou náhodou, určite není basenutí na reálnych postavách z reálneho sveta a určite sa nevolajú Marta a Ivan. Samo teba. Poď volať. Mestriko Nelson. Kam ideš, kurva? Ideme do motelu. Poď, Biblia. Ideme bývať spod, bratu. Daj pozor, aby ťa tie kurvy nevideli vyjebané. Ktoré? To čo? Som Underares do píči. No, nechcel by som taký skill išiel. Dobre, takže máme ísť do moteliku. Pane Bože, oni majú moju prdel. Motel. Klop. That's a fucking nig! Dobre. I'd like to rent a room. Počkej, skrývam sa úplne na streche hore. Be a good girl. Well, yeah. Dobre, tak teraz nám asi toho moc neostáva. My sme troška čopli ten začiatok, Marta. Že Ivan. Pečit, oh fuck, daj tam ešte lanterny a sme fucking done. Takže... Piči vyjebaný kôš. Daj sa mi to, sa to seká. Controls, graphics, yes. Target frame rate. 200, ne? Takéľo. Takéľo. Môžem vyjebať vysík. Dobre, super. Hneď sme na tom trocha lepší. Asi ani nie, ale... Máme ísť do hardware store, lenže vieš čo ideme vyrobiť? Spať! Prečo mám tak málo peňazí, ty kokot? Ja mám 80. Poďme spať! Neger. Takže... Inak, neviem či viete, priatelia, ale ja môžem hovoriť N-word, nakoľko môj biologický otec je černoch. Není, že černoch, akože africký černoch, ale je černoch. Som nevedela, že tvoj otec je černoch. Hej, takže ja môžem hovoriť N-word. No, teba neviem. Nezistil som si tvoju túto. Toto čakám na teba. Nezistil som si tvoju heritage. Takže neviem.
Myslíš si, že ho má aj tvrdý? Ja určite. Hej! Ja ani nestiel som ho. Už si Čau, v obchode? Danko. No jasne, som došla za mokrým. No, Daniel takže mokrý, máme fuck kúpiť yeah. soil a watering can, lenže watering can už máme doma, takže mám pitch. Kúpila som iba soil. Dobre. Áno, keď to chmatneme do ruky. Čo sme? Wanna try minding your own business, motherfucker? Prepáč, Danko. Nechcel si ťa napadnúť, Danko. Čakujeme, niečo musí ísť kúpiť. Oj, okradni ho, kokota. Kokota viem takto okrádať. Áno. No to je pík! Kurva. Moja chyba, prepáčte. Tak to sa mi neoplatí toto ukradnúť, či? Variano. Nie. Tak mám pič. Je nejaký glitch, ne toto? Kokos, celkom zarábam peniaze, však môžem byť zlodej, nemusím ani pestovať drogy. Naposledy, keď sme hrali, tak tu bol... Čo? Nič. To bol tá basic hra. Ne, pridali Warehouse. To bolo Warehouse, to bola prvé. posledná Odtedy vec. tu pridali strašne veľa updateov. Máme tu, že Pawn Shop, máme tu nejaké gangy. Poviem úprimne, neviem, čo sem pridali. Všimli sme si, že to je Source. Ale budeme si Ukradla som $1. nejako postupne. Mám kľúč. Silver kľúč. Jaký kľúč? Silver kľúč. Odkiaľ? Severky. Kradnem, pickpocketujem. No nemajú mať, ne? Ja som pozeral, že... To piči. Počkaj, ja to ujebem, keď som ho zabila. Mám silverky. To je jedno, piči. Poď sem. Nevadí, No, fuck it. počkaj, bereme si ho domov. Tento tú kokotku to mal. Skurvený neger! Dobre, ja mám zobrať ten watering can. Sorry, my slovenčina is very bad. Ja neviem to povedať. My English is very bad? Po slovensky neviem to povedať. Máme Adderall? Holy fuck. To môžem spapinkať? Nie, možno to môžeme pridať do mixerov, tak to mám píči. Jak dropujem veci? Není tu dropovanie veci? Čo ti jebe? Na tú gebu ľudí to jebe? Dobre, poďme sa smalltalkovať s kokotom, Nelsonom. Počkaj, tak ideme do Silver s tým pádom. Ty už si môj zákazník, starec? Fuck no. Lois, čo máš v prdeli? $25, to vezmem, ne? Hej, jedna z týchto štetiek by mi mala odo mňa kúpiť niečo. Nechce, tak kúpim ja od teba. To je moje! Ja som tak môžem objednať semenka. Where is my room? Poďme dokončiť nastavenie. Nechceme žiadne... Dead drop! Viem. Ej, Kejso, nechceš na drogu? Ten je lovatý do piči. Počkaj, odomykam Silver. Koko, dobrý speedrun, čo vám jebe. Tomu ver! Prečo som mal tak veľa peniazí na začiatku a bol som v kasine. A ne, jak sme to zapali do prvá vec. Ja som tu dole! Sú tu pneumatiky. Som v Silveroch. Poď so Jak sa tam mnou. dostal? Idem ti ukázať cestu. Martuška, takéľo, to sa to ide. Víš, jak je policajná stanica, tam sa stretneme. Ty si lovatá. A ja som piči. Hej, ty nejsi žena. Bráško, ukloníme sa mladí. Dobre, ty nekáš skurvený. Kres piču, ty vyjebaný černoch. Poď, chlapček, poď. Dám ťa tam, kam patríš. Do piči. Do piči. Policajti ma videli, ako som okradala Dúfam, že sa Ríšovca. utopíš. Je notoricky známe, že negry nedokážu plamať. Dobre, a kde sa mám dostať do tých sewers, dude? Neviem, kde je Slapshop. Už som to našiel. Ty dojdi. The fuck? Poď sa, sanici, poď. Čo to? OK. Kde si? Robím tvoju robotu. Násilňujem toho chlapca. Tomu ver.
I had trash bag from hardware store. Fuck off, ja chcem nejaký work-life balance. Graffiti cleaner. A viem si kúpiť, vieš čo? Spray paint. Jak sa vyťahuje ten telefon, starec? Mám to. Aj taký triček, čo sme zistili, že je dobre si to dávať na neskorý večír, lebo potom to je, že velice dobre. Dostávate bonusíky. Ďakujem, Starky. I can't get no satisfaction. Nie? Krásno. Že je tiež silný. Dobre, že potom dojde ku mne. Kde si? Jak je policajná stanica? Poď. Inak mám peniaze. Mali sme aspoň nejaké hororovky aj. Mohli by Natáča sme, to. poď. Môžeme kľudne, poď. Ty tak, Tak ty si kokot. Tram, param, jaký Trump? pam. Je tu Trump s Epsteinom? Relax. Vieš, pick-upnú stoličku. Počkaj, ty kokot, pozor, chytaj, Baška, hodím ti loptu. Počkaj, čo je tu? The King's Royal Donate. Private property, no transferring. O, ja som dobre. dobre, okej. Kokota černého zabil! Baško, mu to jebe nožom, poď sem! Marta, pomôž mi! Daj pesťo mu, daj kokotovi černému. Mám ho, mám veci. Bereme všetko. No, Áno, som si zobrala. plastic tape, wow, aj toto? My sme toho kokota... Pre-owned. Toto je čo? Toto viem tiež vytrhnúť z vody? Neviem. Pozri Ja sa. som proste vyjebával náhodné čísla. Tak toto Čo je ti brutálne, jebe, toto je presne, brutálne. pri kasíne môžeme vyliesť. Dobre, Dobre. poďme do tohto, poďme do našho motelovej izby. Brutál. A mám med. Do piči. Ešte není curfew. Med ho. Máš pervitín? Áno. Počkaj, daj mi sekundu. Dobre, to pôjde. Vieme... Prepač. To čo ti urobí? Počkaj, actually, vytiahni všetko z tej ľavej, z toho ľavého storageu, prosím ťa. Ktorý je ľavý? Už nezmestím kokot potom. Ty si zobral ten záchod. Zobral som aj niečo lepšie. No to nemáme na to miesto. Toto funguje takto? Oh fuck yes. Dobre, čo teraz? Čo máme? Ja aj drogy ideme roznášať. Páška máme? Vieš to pozbierať? Máš streamers? Jo, ja to už zberám. Dobre, tak to pozbieraj a môžeme to ísť odniesť. Choď potom k Mikimu, ja idem ku Katy. Katy. Zober ešte Jessie. Hej, Jessie. Badam. Ega? Dobre. Actually, zoberiem všetky tri. Piči. Idem to odniesť všetko. Vlastne, koľko to stojí? Koľko chceš od Jikušo? 2. No, bed. Potrebuješ nejaké peniaze? Je všetko v poriadku? Nezabítaš? Ne. Tu je nejaká nová vec, Baška. Stash and Dash. Talk to Mr. Ming at the Chinese restaurant. Ale až keď budeme mať peniaze, môžeme si to už kúpiť? Ja mám peniaze. Treba to dať na kartu, Paška, či ja na som bol v hotovosť sa to kasíne. platí. Je to kúpené. Hell yeah, tak sa sťahujeme, som počula. Mám plné ruky momentálne.
Dúfam, že urobili rework na tých workerov, lebo... Ja, loj. Hej, už nebudú spať v posteli, ale majú vlastné skrine. Ešte, že? Lebo koľko to sa tak glitchovalo naposledy. Dobre. Ja si zaberám túto časť izby. Stačí nám jedna posteľ, nepotrebujeme mať viac. Stačí nám jedna, hej. To je na 3? No do piče. Vidím dobre. No, neviem, vidíš? Speaker! Moja chyba, moja prvá veľká chyba. Jednej. Nemôžem spapníkať nič tohto? Toto nemôžem ani vypiť. Tak za pokus to stojí. Má to dva, oh fuck yeah. Kúkaj takto, Vaška. A sem najebte skrine po zložne. Tak, výborne. Pík. Dobre. Také šikovné. Ne, aby som možno aj ukončil takto prvú epizódku. Ja si myslím, že celkom chill, ne? Dobre, Marta, poď sa robiť. High five. Bum na to. 3, 2, 1. Allahu Akbar! Táto mašina šuje. Marta, prestaň. Prestaň. Do piče. Visi. Nevadí. Ďakujeme krásne za zhliadnutie. Kto si to pozeral? Myslíte, že sme populárni streamery? Ale či piču streamery? Populárni youtuberi? Ja som podcaster. Gilp. Neviem, kto to pozerá. Vyčujte Ale- z cecičky. O môj bože, vyčujte z cezičky. Ďakujeme krásne za zhliadnutie. Thank you. Vaška, povedz na to. Thank you. Thank you. Neviem dávať front view, ty kokos. Thank you. A spolu sme Áno. Marta a Ivan. Jo, tak. Peace out, gamerovci a gamerovkyne, mentovci a mentovkyne, Brofist, Gogoman TV, Exploited, Selassie, 40 sekundový Maťo. Tak musel som mu pridať, vieš ako.